Výstavba nového úseku rýchlostnej cesty R1 od Banskej Bystrice po Slovenskú Ľupču by sa mala začať koncom tohto mesiaca. Strategicky významná stavba vyrieši niekoľko dopravných komplikácií na frekventovanom úseku. Po dobudovaní by mala spojiť Banskú Bystricu s Ružomberkom. Nový úsek rýchlostnej cesty R1 začnú stavať už o pár dní. My sme stavenisko prebrali včera s tým, že k 34. máme dátum začatia prác. Od tohto dátumu sa nám počíta lehota výstavby podľa zmluvy. To je naozaj mimoriadne dôležitý úsek, síce krátky, ale o to dôležitejší práve kvôli tomu, čo sa deje vždy na konci Banskej Bystrice, tam, kde súčasná R končí pri Šalkovej. Nehovoriac o havarijnom stave cesty 66, ktorá už dnes nespĺňa tie potreby, ktoré sú na ňu kladené. Viac ako 3-kilometrový úsek postavia v koridore súčasnej cesty 1/66. Ako prvé, preto zhotoviteľ musí vybudovať novú cestu cez mestskú časť Šalková. V prvom kroku vlastne sa budeme venovať prekladkám inžinierských sietí a prekladke cesty 1/66. Pri prekladke cesty budú dopravné opatrenia, budú zúžené pruhy a bude sa vlastne využívať trasa aktuálnej 1/66. Prvá etapa rýchlostnej cesty sa bude končiť mimo úrovňovou križovatkou, ktorá prepojí mestskú časť Banskej Bystrice Šalkovú s obcov Slovenská Ľupča. Po dobudovaní ďalších dvoch úsekov by malo vzniknúť plynulé diaľničné prepojenie medzi Banskou Bystricou a Ružomberkom. Z druhej strany od Ružomberku ideme podať žiadosť na vydanie územného rozhodnutia a tak ako sme hovorili hneď po nástupe do vlády, toto prepojenie medzi Banskou Bystricou a Ružomberkom táto vláda určite má v pláne pokračovať v jeho realizácii. To už stredoveku viedla obchodná cesta, ktorá sa volá Via Magna a spájala dnešnú Budapešť s Krakovom a cez Zvolen na Banskú Bystricu. Takisto aj tá R1 by mala sever a juh spájať cez Banskú Bystricu, Slovenskú Ľupču, Hľadel, Donovali a Ružomberok. 3-kilometrový úsek rýchlostnej cesty R1 by mal byť dokončený do konca roka 2026 a bude stať takmer 90 miliónov eur. Lukáš Urbašík, RTVS.